Zdravím. Posaďte sa. Dneska sa ponoríme do príbehu o kitsune. Magických líškach, ktoré sú neoddeliteľnou súčasťou japonskej mytológie a kultúry. Kitsune, čo v preklade znamená líška, sú magické tvory, ktoré majú hlboké korene v japonskej mytológii. Tieto bytosti sú často zobrazované ako inteligentné a prešíbané zvieratá s nadprirodzenými schopnosťami. Kitsune sa prvýkrát objavujú v japonských mytológiách a folklóre približne pred tisíckami rokov a ich príbehy sú odtedy pevne zakotvené v kultúrnom dedičstve Japonska. Kitsune sú známe svojou schopnosťou meniť podobu. Najčastejšie sa premeniajú na ľudí, pričom najčastejšie volia ženskú podobu. Podľa legendy, čím je kitsune staršia, tým viac chvostov má. Môžu ich mať až 9, pričom každý chvost symbolizuje vyšší stupeň moci a múdrosti. V skutočnosti, niektoré ľudové rozprávky hovoria, že líške narastú ďalšie chvosty až po 100 rokoch života. Staré kitsune sa nazývajú Kyubi no kitsune, alebo 9-chvosté líšky. A tieto sú považované za najúžasnejšie a najnebezpečnejšie. Ich magické schopnosti sú obrovské a ich príbehy často zahrňajú premeny, podvody a nadprirodzené schopnosti. Existujú dva hlavné typy kitsune, Zenko a Yako. Zenko, čo znamená dobrá líška, sú duchovia, ktorí sú často spojovaní s bohom Inari a chránia ľudí. Zenko kitsune sú považované za benevolentné bytosti, ktoré prinášajú šťastie a prosperitu. Na druhej strane Yako, čo znamená divoký lišiak, sú zlí duchovia, ktorí môžu spôsobovať problémy a neplechu. Yako kitsune sú často zobrazované ako zlomyselné a manipulatívne bytosti, ktoré môžu spôsobiť zmätok v životoch ľudí. Táto dualita ukazuje, ako rôznorodé a komplexné sú predstavy o kitsune v japonskej kultúre. Kitsune sú úzko spojené s bohom Inari, ktorý je bohom ryže, plodnosti, čaju a prosperity. V japonských svätyniach Inari často nájdeme sochy kitsune, ktoré držia kľúče od skládok ryže alebo zvitky, symbolizujúce ich spojenie s Bohom. Tieto kitsune považujeme za ochrancov a sprostredkovateľov medzi ľuďmi a božstvami. Inari svätyne sú často obklopené líškami, ktoré sú vnímané ako posvätné bytosti. Inari je jedným z najúctievanejších bohov v Japonsku a jeho spojenia s kitsune počiarkuje význam týchto magických tvorov v každodennom živote a náboženských praktikách Japoncov. V starovekej literatúre sa kitsune často objavujú ako hlavné postavy, ktoré využívajú svoje magické schopnosti na dosiahnutie rôznych cieľov. Jedným z najznámejších príbehov je legenda o Tamamo no Mae, krásnej a inteligentnej žene, ktorá bola v skutočnosti 9-chvostá líška. Príbeh hovorí o tom, ako Tamamo no Mae slúžila v cisárskom dvore, keď svojou krásou a múdrosťou očarila mnohých. Nakoniec bola odhalená ako kitsune a ušla, čím sa stala jednou z najznámejších líšok v japonskom folklóre. Táto legenda ukazuje, ako kitsune môžu byť obdivované, ale aj obávané pre svoje schopnosti a inteligenciu. Kitsune majú mnoho magických schopností, ktoré sú často opísané v príbehoch a legendách. Okrem schopnosti meniť podobu, môžu kitsune ovládať oheň, vytvárať ilúzie, čítať myšlienky a dokonca vstúpiť do snov ľudí. Tieto schopnosti robia z kitsune veľmi mocné a nepredvídateľné bytosti. Jedným z najznámejších magických schopností kitsune je kitsunebi, čo znamená liščí oheň. Tento oheň je často zobrazovaný ako plamene, ktoré líšky používajú na osvetlenie cesty alebo na vystrašenie ľudí. Schopnosť vytvárať ilúzie a meniť podobu umožňuje kitsune klamať a manipulovať ľuďmi, čo je často jadrom mnohých príbehov a legend. Jedným z najslavnejších príbehov spojených s kitsune je legenda o Kuzunoha. Kuzunoha bol kitsune, ktorý sa premenil na krásnu ženu a zamiloval sa do muža menom Abeno Yasuna. Spoločne mali syna menom Abeno Seimei, ktorý sa neskôr stal slávnym čarodejníkom
a Onmyoj. Keď sa Kuzunoha musel vrátiť do sveta líšok, zanechala list pre svojho syna, v ktorom mu povedala, aby ju hľadal, keď dorastie. Abe no Seimei našiel svoju matku v lese, kde sa ukázala vo svojej pravej podobe a ona mu odozdala svoje magické schopnosti. Ďalšia známa legenda hovorí o princovi Hanzoku, ktorého prenásledovala krásna žena, ktorá sa nakoniec ukázala byť Kitsune. Schopnosť Kitsune by, alebo taktiež líštie svetlo, často používali na to, aby mátali ľudí alebo ich viedli do bezpečia. Ľudia, ktorí následovali tieto záhadné svetlá, často našli skryté poklady alebo boli vedení k nečakaným objavom. V modernej popkultúre sa Kitsune stali populárnymi postavami v literatúre, filme a v televízii, v mangách a anime seriáloch, ako Naruto, kde sa objavujú ako postavy inšpirované Kitsune, ktoré zdôrazňujú ich magické schopnosti a zložité osobnosti. Naruto, hlavný hrdina, má v sebe 9-chvostú líšku Kurama, ktorá mu dodáva nesmiernu silu a zároveň predstavuje neustály boj medzi jeho ľudskosťou a divokou stránkou. V anime Yu Yu Hakusho je ďalšia populárna postava Kurama, ktorá je Kitsune. V seriáli Teen Wolf sa Kitsune objavujú ako bytosti schopnosťou manipulovať elektrinou, čím ešte viac rozširujú predstavy o ich moci. Tento moderný prístup k legendám o Kitsune ich robí prístupnejším a fascinujúcimi pre dnešné publikum. V hrách ako League of Legends je postava Ahri, ktorá je inšpirovaná Kitsune. Tento príklad ukazuje, ako Kitsune inšpirujú moderné videohry a stávajú sa obľúbenými postavami medzi hráčmi. Ahri je príkladom toho, ako sa tradičné japonské mytologické bytosti môžu prispôsobiť a stať sa súčasťou globálnej popkultúry. Aj dnes sú Kitsune dôležitou súčasťou japonskej kultúry. Môžeme ich nájsť v modernom umení, ako maskotov počas festivalov a obchodných značkách. Sú to symbolmi múdrosti, ochrany a niekedy aj záhadného nebezpečenstva. Kitsune sú tiež populárne v literatúre a filmoch mimo Japonska, čo dokazuje ich univerzálny vplyv na celosvetovú popkultúru. V literatúre nájdeme Kitsune v rôznych dielach, ktoré skúmajú ich magické schopnosti a zložité charaktery. Autori často využívajú Kitsune ako symbol múdrosti, zvodnosti a tajomstva, čím obohacujú svoje príbehy o hlboké mytologické korene. Napríklad v knihe Shadow of the Fox od Julie Kagawa je hlavná postava Yumeko na poli Kitsune, čo prináša do príbehu prvky japonskej mytológie a magických schopností. Kitsune sú fascinujúcimi bytostiami, ktoré spájajú starobilé mýty s modernou kultúrou. Ich príbehy nás učia o sile, múdrosti a magických schopnostiach, ktoré nás stále inšpirujú. Ich prítomnosť v modernej popkultúre ukazuje, ako mytológia môže byť neustále aktuálna a atraktívna pre nové generácie. Vďaka ich schopnostiam a komplexnosti sú Kitsune nevyčerpateľným zdrojom inšpirácie pre spisovateľov, umelcov a tvorcov po celom svete. Tak ako príbeh o Kaguya Hime, zvanej aj ako Mesačnej princeznej. Ale myslím, že na tento príbeh si čas našiel ešte iné miesto.